Hi guys a vítajte pri dnešnom videu a dneska budeme robiť palacinky. Budeme na to všetko potrebovať misku, múka polohrubá bude asi najlepšia, mlieko, potom cukor a vajíčka. Do našej veľaváženej misky si nalejeme mlieko, nalejte si ho tam koľko chcete, ja dávam toľko. Potom dáme asi tak 3-4 polievkové kopcovité lyžice múky. Potom si rozbijeme 2 klasické vajíčka. Potrebovať takýto mixer a idete to poriadne rozmixovať. Ak to je tak rozšľahané, že to nie je ani moc tuhé, ani moc vlastne tekuté, tak to je správne. Zoberieme si trošku cukru, ja používam klasický biely kryštálový, hej. Dajte ho tam koľko chcete a zase to rozmixujete. Keď máme cesto hotové, zoberieme si nejaký olej, zoberieme si malý štamprlík, ten olej do toho nalijeme a zoberieme si takúto roztieračku, neviem jak sa to volá, a to budeme dávať vždycky na tú panvicu, nech sa nám tam tie palacinky nepripáli. Keď už som si dala olej na tú panvicu, tak rozohrejem panvicu. Ak je to rozohriaté, zoberiem si takto moje nádherné cestičko, ktorého je podľa mňa tak 2 litre. To rozmiešame, dáme tam, ja tam väčšinou takto dávam 2 žufanky, tak toto tam rozotriem, hej. No a už potom budeme len čakať, kým sa to uvarí, urobí. Keď už vidíme, že tá naša palacinečka nádherná sa už robí, tak začneme takýmto maslovým nožičkom pomaličky, tak akože takto dávať tie kraje ako keby dole, lebo potom sa to tam pripáli a keď sa to tam pripáli, tak to bude pripálené proste. No teraz prídem na obľúbený čas. Nádhera. No a teraz vlastne postupujeme ten istý postup 300 krát, pokiaľ tie palacinkové cesto už proste nebude celé vyminuté. A keď je tá palacinka už akože z dole taká zlatistá, urobíme, že hop, nádherné. Takže vlastne ten postup je vlastne furt taký istý. Urobiť cesto, dať na panvicu olej, počkať, kým sa tá panvica rozohrie, dať na to cesto, potom počkať, kým je to cesto vlastne z jednej strany opečené, potom ho otočiť a vykydnúť to a to je všetko vlastne. Hej, takže palacinka musí byť proste z jednej strany takejto zlatistej farby. Takže práve teraz mám, že 3 palacinky hotové, uvidíme sa, keď budem asi tak v 3/4 toho cesta už hotová. Ok guys, už som vyminula cca 3/4 toho cesta. No, toto môjim odhadom teraz robím, že 9. alebo 10. palacinku. Musím sa priznať, že 2 sa mi asi nepodarili, ale akože nie sú zlé, ale len keď som ich akože tak vyhadzovala do vzduchu, tak sa mi nejako pokrútili a zle to vyzerá proste, ale dá sa to. Inak pardon, ako vyzerám, ale je 20:50 večer, je nedeľa a ja takto vyzerám proste. Nebojte sa, toto vám ukážem, skoro mi inak zhorili vlasy. Opa! Nádherné. Teraz som urobila takú vec, že dala som strašne veľkú hrúbku proste toho cesta, lebo už som tam mala akože tak cesta tak veľa, že na jednu buď dosť tučnú palacinku, alebo na že 1,5 palacinky, hej. Takže som urobila teda tú druhú možnosť, ale to je asi najhoršie, asi čo som teraz že mohla urobiť. Keďže jak je tam toho veľa toho cesta, tak to cesto sa bude proste rozlievať, hej, a vidíte, proste. OK, toto chcem aj ja vidieť, jak sa to urobí. OK, to bolo dosť dobré. No a toto je oficiálne moja posledná palacinka, ups. Teraz asi urobíme toto. A vtedy som teraz urobila tú poslednú palacinku. Obľúbená časť. Jasné, že si ideme urobiť taste test. Nutella není, tak tu mám obľúbenú nugetku. Nedám si tam toho zase až tak veľa, však akože nechcem túto dostať nejakú cheers! Je to, že dosť dobré, ešte som si dala tú nugetu aj sem. Ok guys, takže to je všetko, snad sa vám toto videjko páčilo. Bye!